Takže čaute v dnešného videa, dneska je to ďalšie video a dneska tu máme ďalší diel z Transfer Battles. Takže rovno, ak by sme dali po touto epizódou, dajme tomu 250 lajkov, zase nás to bude motivovať, aby sme natočili čo najskôr ďalšiu. No a v dnešnej epizóde to budú riadne veľké zmeny v sérii, lebo zobrali sme si nejaké komentáre aj od vás. A prvý komentár, ktorý som si zobral, prečítal, je, že máme hrať za dva rozlišné kluby. Takže v tejto epizóde som ja, Manchester City, a tuto freak bude Manchester United. Čiže to budú proste dva rivalské kluby, každý budeme mať rozdielný tím. Nebudeme to robiť tak každú epizódu, lebo kebyže sme to robili každú epizódu, tak by sa nám asi nevystačili týmy a neni toľko rivalských podobných klubov a vyrovnaných vo FIFA, takže to by sa potom nedalo, ale budeme to robiť možno tak každú tretiu epizódu alebo každú druhú podľa toho, proste čo nám budete písať do komentárov. Takže môžete nám napísať normálne proste aj dva rozdielne týmy, napríklad Liverpool a neviem ešte čo, alebo proste hociaký tým, akože ktorý je aspoň nejako vyrovnaný. Nemusia to byť proste rivali, hej, nemusia to byť rivali, alebo nám môžete rovno písať proste, aké máme dať rovnaké. Takže ďalšiu epizódu pravdepodobne dáme rovnaké kluby. Takže aby som vám vysvetlil, čo sa bude diať. V prvom rade začneme prestupovým obdobím, ako sme začínali doteraz. Nebude to trvať 12 minút, ale iba 10, keďže tie videá sú dosť dlhé a to môže a niekedy to vychádza, no vlastne vychádza to na 20 minút a to sa mi zdá, že to je ako dosť dlhé a že potom sú tam aj také niektoré možno nudnejšie chvíle, keď proste robíme tie prestupy. Takže sme to zrušili z 12 minút na 10 minút a to druhé prestupové obdobie, ktoré malo trvať 6 minút, sme znížili na 5 minút, aby to bola presne polovica od tých 10. Potom ďalšou hlavnou zmenou je, že v januári sme si vždycky počítali body, akože koľko máme ligových bodov. No a spravili sme to tento raz tak, že sme si povedali, že to je celkom blbosť, lebo to neznamená, že ako to bude na konci sezóny, plus hovorím, že chcem to trošku skrátiť tie epizódy, lebo sa mi to zdá dosť dlhé. Takže sme to robili tak, že to úplne sme to zrušili. Totálne sme to zrušili. No a možno si hovoríte, počkaj, tak skade naberiete ten tretí bod, lebo hovoríte, že máme 3 body dokopy a ten, kto bude mať 2 body a ten, kto bude mať 1 bod, tak ten predsa prehráva. A proste takto sa to končí. No lenže, my sme tam pridali novú vec, ktorá sa volá, že úlohy. No a tie úlohy platia po celé video. Proste sú to ako niečo ako daily objectives alebo weekly objectives vo FIFA. Tuto epizódu tu máme 3. Pravdepodobne to bude vždycky 3, možno niekedy urobíme 5 alebo tak, ale pravdepodobne 3. Takže ja vám to ukážem, aby ste to videli, aby ste si to vedeli prečítať. Takže vidíte, sú tam. Prvý je kúp hráča za 40 miliónov eur a viac. Takže to je, že proste keď kúpime teraz v hociakom proste prestupovom období, máme kúpiť nejakú posilu, ktorá má nie že hodnotu, ale za koľko ho kúpime, za 40 miliónov a viac. No a ak tam vymeníme napríklad hráča a dáme tam aj nejakú prestupovú čiastku alebo iba samostatného hráča, tak rátame hodnotu hráča. Čiže napríklad keď dám Ronalda za Messiho, tak rátam Ronaldovú hodnotu a ráta sa mi to, že som práve proste prekročil akože ten limit a tým pádom si to môžem očiarknúť. Na konci musíme si to vlastne počas celej epizódy dávať na to pozor, že či sme to splnili, takže to už je na našej zodpovednosti. A keď niekto si to proste nevšimne, tak akože ten druhý nemá to ako o tom vedieť, že či to tak spravil. Čiže nemusí mu to pripomenúť. Druhá úloha je daj v zápase 3 góly a viac. To je ten zápas, ktorý budeme hrať pred koncom sezóny. To rátanie bodov a tých trofejí na konci sezóny ostáva ako ako v minulých epizódach. Ak dáme v tom zápase, ktorý budeme hrať 3 góly a viac, nejde o to, že o 3 góly máš vyhrať, ale ide o to, že máme dať 3 góly, čiže keď to skončí 4-3, obidvaja to máme začiarknuté. A posledné je maj na konci ligy 80 a viac bodov. To znamená proste jednoducho, keď si budeme rátať tie body, ligové a trofeje, tak v lige, keď budete mať 80 a viac bodov, môžete si to začiarknúť. Nemusíte vyhrať tú ligu, proste keď máte 80 a viac bodov na konci ligy, máte ďalšiu úlohu splnenú. A potom si na konci, keď spočítame aj tie body, si spočítame aj úlohy, alebo možno to robíme to tak, že najprv si spočítame úlohy, takže najprv proste pôjde sa zápas, to bude jeden bod, potom sa pôjdu spočítavať úlohy, to bude druhý bod a potom sa bude spočítavať koniec sezóny. Keď by sa náhodou stalo, že mali by sme obidva napríklad 0 úloh splnených, alebo 1, alebo 2, alebo 3, že by sme mali rovnaký počet, tak spravíme to, že ten, kto vyhral zápas, čiže kto z nás vyhral zápas, ten vyhráva epizódu. Čiže keby bola remisa náhodou v úlohách, ten, kto vyhral zápas, vzájomný, tak ten vyhráva celkovú epizódu. Takže takto to spravíme. No a to je asi tak všetko. Pre túto epizódu nemáme podmienku, ako sme mali napríklad, že musíme predať Ronalda alebo niečo také, lebo sme si povedali, že tu je aj takže tak asi veľký nával informácií nových. Takže môžete nám písať zase do komentov, že aké chcete aj k tomu, akože podmienky, napríklad ako sme mali toho predať, že predať Ronalda a tak ďalej. Nemusí to byť len s predajom hráčov. Môže to byť napríklad kúp tohto hráča alebo kúp určitú pozíciu alebo kúp hráča za určitú hodnotu alebo hoci čo chcete. Ja nastavím teda 10 minút, zase sa mňutneme. A potom si normálne zavoláme, keď budeme mať hotovo, keď proste ozvoní tento,
časovač, tak ja ti potom rovno dávam vedieť. Takže už ideme na to, ja to odrátam, my sa potom mutneme a voláme, ja zavolám potom Fríkovi, alebo teda akože odmutnem sa a dám mu vedieť, keď prejde tých 10 minút. Čiže veľa šťastia a... Aj tebe. Dobre, ideme na to, čiže 3, 2, 1, bum, časovač beží. 10 minút nastavených a ideme na to. Nemám premyslenú popravde žiadnu posilu, chcelo by to niečo znad 40 miliónov. OK. Teraz ma ako naschválne nenapadne absolútne nič. Ja si myslím, že by nám to chcelo nejakého stredného obráncu. Napríklad, dajme tomu Boateng, lebo ten je OP v hre, hej? A určite bude stať nad 40 miliónov, čiže poďme ako prvú vec vyskúšať Boatenga, že či ten by náhodou neprestúpil. OK, hodnotu má 48 miliónov eur, takže to by malo byť relatívne v pohode a že by sme to mohli kúpiť. Počkaj, pozrieme sa len, koľko máme na rozpočty. 150 miliónov. Dobre, Boatenga by sme mali určite v pohode kúpiť. Nie, nechcem radšej platiť klauzulu, chcem ho získať za lacnejšie, ale určite na 40 miliónov. Dobre, dáme tam Kompanyho napríklad, že či to berú. Levé krídlo, OK, tam máme koho. OK, tak nič. Dáme vám rovno 50 miliónov, to je podľa mňa celkom slušná čiastka na začiatok, akože no nič extra, ale dobre, 66 miliónov, OK. Dáme vám 55, tak už to začína byť zaujímavejšie. OK, stále 66, OK. Dobre, čo by ste povedali na 57,5? Už sa blížim k vašej čiastke, ktorú požadujete. OK, dobre chalani, ja to príjmam. Tak a poď. 59,6 milióna môže byť. Ja viem, že to je dosť veľa, ale proste je to OP hráč, nechcem strácať čas kvôli pár miliónu eur a proste chcem mať tú posilu, čiže si odšiaknem rovno ten objekt, teda tú úlohu. Dobre, stežejní, 3 roky, môžeme príjmuť, všetko v pohodičke. Nechcem klauzulu. OK, ani oni nechcú. Takže má 210 plat, hej, tak dáme mu, vyskúšame mu dať tiež 210 a bonus mu dáme napríklad len, neviem, 500 tisíc, proste ja viem, že to je málo, vyskúšame. Chce malý plat, ale veľké bonusy. Odstraním bonus a inak môžeme sa dohodnúť. OK, plat môže byť vyšší, nice, som v pohode. Vítaj v klube Boateng, takže rýchlo ja si tu odčiarknem tú úlohu, kup hráča, tak mám to odčiarknuté, aby som na to nezabudol. Dobre, teraz už vlastne v presúvom údobí nemôžem nič urobiť, akože tie z tých úloh. Ak poviem niekedy objektív, tak sa ospravedlňujem, mám na mysli úlohu. Teraz, čo by sme tu mohli vylepšiť? Ja si myslím, že by sme mohli kúpiť kvalitné SDZ-ko, ako je napríklad Kante. Len neviem, či nám vyjdú zase peniaze. Ja sa pozriem, že či môžeme napríklad predať Fernandinha a takéto veci. Čo tu máme ďalej? Máme 87 miliónov, chalani, Kante. Kante namiesto Fernandinha. To by bolo dream. To by bol the dream, kebyže toto sa nám podarilo. To by bol proste... Ja idem teraz proste po OP hráčov, ktorí viem, že sú OP v re. 59,5 miliónov hodnota, máme 80 miliónov. Pozriem sa, že či nám vyjde plat pre istotu. OK, plat trošku zvýšim, hej, aby sme na to nezabudli. OK, to je v pohodičke takto. Takže do 80 miliónov môžeme úplne v kľude ísť. Tak poď, idem proste po OP hráčov, neidem po nejakých mladých talentoch, ktorí viem, že sú dobrí v kariére, idem proste po hráčov, ktorí viem, že sú dobrí v hre. Vyskúšam dať napríklad Fernandinha, lebo ten je starý. 106 miliónov, chalani. 62 plus Fernandinho, no tak. 106 plus Fernandinho. What? 70 a... pol. OK, toto už je dobre, to, ja viem, že to je hrozne šialená čiastka, ale toto asi zoberiem, keď sa nejako dohodneme. 76, toto by mohli už prijať. Dobre, prijali. Jednat. Poďme, koľko máme času? 5 minút, takže to by som mal v pohode stíhať, možno ešte niekoho stihnem predať. Stežejný, Přímout, rýchlo. Skúsime ušetriť nejako ten čas. Dobre, 4 roky, Přímout. Nice. Nechcem brať toto, klauzulu. 280 tisíc, mne nevidú na platy. Dobre, tak poď, prosím, že Kante. Bože, ja nemám toľko času, no tak. Simulujem ďalej teda. 3 minúty 45, tak poď. Nepřijatelná. Ja môžem upraviť toto tu. OK, poď jednať. Máme ešte nejaký ten čas, takže dúfam, že to všetko dopadne v pohodičke a kúpim aj Kanteho. To by bola mega posila spolu s Boatengom. 270 tisíc zimne. Dobre, viete čo urobíme? Upraviť bonus, tak tomu to dáme, prosím. Dobre, dobre. Je tam veľký plat, som mu dal, ja viem, ale chcel som ho. OK, máme 2 minúty 10, takže ja idem ešte rýchlo sa pozrieť do mužstva. Riskujem, že predám Brava, aj tak máme nejakých bronzákov tam aspoň. Toho dám na osťovanie. Čo tu máme ďalej? Toho pošlem na osťovanie. Tohto pošlem na osťovanie. Dobre, Otamendi, tak ja by som predal Kompanyho kvôli tomu, že je starý celkom. Takže by som ho radšej predal. Dobre, koho tu ešte máme? Delfa by som osobne predal, ktorého by som tiež predal, keď už máme Kanteho a máme aj Fernandinha, ak sa nemýlim. Vlastne nie, toho sme im dali, dobre, v pohode. OK, tohto dáme na hosťovanie, ešte čo tu také môžeme spraviť. Týchto dáme na hosťovanie. Aj toto Zinčenka. Davida Silvu skúsim len dať na transfer list, že či náhodou by sa nenašla nejaká ponuka. De Bruyne nechávame samozrejme, dáme na hosťovanie. Tuto to nechávam, iba tohto dám na hosťovanie. A Saného nechávam. OK,
55 sekúnd, ja si myslím, že to je tak všetko. Budem simulovať, že či ešte nepríde nejaká ponuka na prestup proste. PSG 8,7, 35 sekúnd, tak skúsim to proste. Skúsim, že či mi nedajú proste nejakú 48 miliónov alebo dačo také. Dajte mi 46, 38, 15 sekúnd, 63, to by sme mohli prijmuť. OK, dobre, neprijmuli. 5 sekúnd, ja už hovorím Frikovi. Takže my sa rovno vrátime, až keď budeme v januári, konkrétne v predsezónovom období, tam budeme mať ešte 5 minút, potom sa presunieme na zápas, potom dosimulujeme koniec sezóny, povieme si úlohy, ktoré sme splnili a potom si spočítame vlastne akože tie finále body v lige a rôznych proste trofejách, takže rovno sme späť o chvíľku. Už sme v januári, sme sa do druhého, keďže sme tu mali zápas s Watfordom, tak 3, 2, 1, ideme na to. Úlohy už v prestupovom období žiadne nemôžeme splniť, vidíme, že sa nám tu zlepšili hráči určití. Ideme sa pozrieť, že čo môžeme také spraviť, lebo ja asi už budem iba predávať hráčov, aké tak niekoho kúpiť namiesto nich. OK, takže dáme, poďme jednať s Realom o Kompanim. Ty vole, máme 4 minúty 30, to bude ťažké, ak niekoho túto predám. Bude ťažké zohnať náhradu. Dajte mi 50 a pol. Dávam čialnú čiastku, ale chcem proste vyťažiť z toho peniaze. Toto mi netreba, takže si to kľudne nechajte. 46. OK, stále málo, dobre. Dajte mi 43 a pol, to už by mohli ste. OK, nechci to prijmať, takže dobre, v pohodičke, mne to toľko nevadí. 4 minúty. Takže to je v pohode. OK, na hosťovanie. OK, kľudne choď do tohto. OK, toto už všetko je, všetko toto už je proste expirenuté, alebo jak to nazvať. OK, takže to boli ponuky. Ja idem iba simulovať, aby som videl, že či náhodou sa nám nepodarí nejakého hráča predať a potom keď tak kúpiť nejakú náhradu za neho. Keďže niekto odišiel na hosťovanie, ja to idem preskočiť tak, ako sme si to povedali, že keď máte zápas, tak to preskočíte jednoducho takto, aby ste nevideli výsledok, že keď pôjdete priamo simulovať. OK, zatiaľ nič. Žiadne ponuky, takže asi vyzerá to, že už asi nič také neurobím, lebo neviem, posily za 13 či koľko miliónov máme, tak to nič. V lige je to zatiaľ celkom slabé, ako pozerám, akože nie slabé, ale mohlo by byť určite lepšie. John Stones, OK. On je 81 a bude sa zlepšovať, ale neviem, no. Ja si ho nechám, chalni. Ja to odmietnem kvôli tomu, že je proste mladý, nechcem ho predávať. Minúta 49. Ja myslím, že už asi nič aké nebudem robiť. Pošleme na hosťovanie tohto tu, Foden, alebo jak sa volá. OK, dostali sme ponuku od AC Milano na Claudia Brava, ale pozrite sa, koľko máme teda peňazí. Iba 13 miliónov, ale ja ho nejdem predávať, ja už nejdem nič robiť, lebo nevyužijem tie peniaze. Nejdem už ani ďalej simulovať proste. Ideme vlastne teraz rovno do zápasu, dáme si tie posily alebo to, čo sme predali akože preč a do klubu. Rovno pôjdeme do zápasu. Potom po zápase sa budeme simulovať do konca sezóny a tam sa všetko bude počítať. Takže ideme rovno na to. Takže už sme pripravení na zápas. Tuto ide Freak za Manchester United, ja idem za Manchester City. Máme urobené všetky prestupy. OK, takže idem si pozrieť zostavy. Čo tu máme? Hodnocenie hráču. Lukaku, Martial, Mkhitaryan, Sterling. OK, kúpil Sterlinga zo City. Matič Pogba, Alba Bay, Otamendi, WTF, ďalší hráč zo City. Valencia De Gea, inak akože iba Otamendiho a Sterlinga, aspoň čo tu má základné zostavy. OK, zaujímavé. Ja som si teda pozrel jeho zostavy, toto je moja zostava a ideme asi teda rovno do zápasu. A je zle, je to gol. O môj bože, Ederson to ešte tečne. No nič ako, hej, dobre. To ide debovať, okej. Poď, Kevin. O môj bože, on to nejako chytil, to je nenormálne. A poď, Sané, zakonči to tam. O môj bože, poď, o môj bože. To není možné, nie, dobre. Hlavne sa okľudním, lebo potom nevyužijem šance a budem z toho akurát naštvatý a nedám ďalší gol. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné, môj Ederson skočí do druhej strany, De Gea mu tam vychytá veľmi neuveriteľné šance. Ja dám potom tyčku skoro do prázdnej brány. OK, super obrana. Ederson zase skočil do opačnej strany. Čo akože ten Ederson robí, prosím vás. Je to počas, prehrávame 2-0. Akože hrám horšie, to sa priznám, proste hrám horšie. Ale neviem čo je, proste ten, to ma naštval tam ten Ederson, takže neviem čo spravím. Momentálne asi nejdem nič meniť. Zatiaľ to nechám tak, až kým bude unavený viac, tak vtedy budem niečo meniť. To už není možné, chat. To už není možné. Dva goly z hlavičky. Akože, dobre. To som prehral proste a ja neviem, čo sa deje, lebo proste ten Ederson nič nechytí dobre. Toto bola proste dobrá hlavička, hej. Ale nič nejdem hovoriť radšej. Pocane. Dobre, máme šancu. Máme šancu. 1-3. Idem vystriedať Agüero za Jesusa a vyskúšame to takto, takže poď. Agüero namiesto, Jesus namiesto Agüera. Viete čo, dám namiesto Silvu Gündogana, lebo nejako mi tam ten Silva nehraje dobre, takže ideme sa pokúsiť to ešte nejako urvať. Nie, nehovor mi. To je absolútne neuveriteľné. Akože proste 3
góly z centrov a neviem, kde bola moja obrana. Absolútne proste, strátili sa. Úplne, on stál ten stredný obranca, čo tam bol. Môžem to kašľať celé toto tu. Ederson mi nič nechytil. 3 góly z 3 centrov, proste 3 góly z centrov a neviem, proste keď niečo som mal, nejaké šance, tak Techa chytil, no a čo poviem, neviem. Takže my sa uvidíme až na konci sezóny, kde budeme už rátať posledné body. OK, takže už sme na konci sezóny, ideme sa pozrieť, že kto má teda, kto ako skončil, spočítame to všetko, ale ešte predtým si pozrieme úlohy, čiže pozrime si, koľko máme bodov v lige, hej, iba to si pozri. A nehovor mi, že jak si skončil, proste mi len povedz potom, že aké si splnil úlohy, to je všetko. OK, ja to mám pozreté. No dobré, ja to mám tiež pozreté. OK, takže povedz mi, splnil si kúp hráča za 40 miliónov a viac? Áno, splnil som. Daj v zápase 3 góly a viac? Áno, to som splnil. Maj na konci ligy 80 bodov a viac? Splnil. Ja som splnil kúp hráča za 40 miliónov a viac. Nesplnil som daj v zápase 3 góly a viac. A nesplnil som maj na konci ligy 80 a viac bodov. Ja to idem pozrieť, ja to môžem kašľať. Takže v lige som skončil 71 bodov. Ja to budem rátať tak či tak, ale aj tak som prehral. FA Cup som vyhral na penalty proti Southamptonu. Čiže to sa ráta za 100 bodov. Carabao Cup, tam som neskončil ani v 8 finále. Dobre, takže 0 bodov, super. Champions Cup, tam som vypadol v 8 finále. OK, to je všetko. Moje výsledné skóre je 176. Dobre, takže ja som skončil prvý. Druhé bol City, no a mám 88 bodov. V FA Cup som vypadol v štvrťfinále proti Chelsea. V Carabao Cup som vypadol v 8 finále. V Lige majstrov som vypadol v štvrťfinále. 213. Takže vyhral si úplne vo všetkom, to je proste... Mal som šťastie. Máš čo robiť? Otáčať 3-0. No ja to neotočím, ja to môžem kašľať, lebo chápeš proste to. Keď sa mi podarí zápas, tak proste ma zradí potom tým a ty vyhráš obidve tam tie veci. Keď sa... No a teraz sa mi nepodarilo ani nič. Ja neviem. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike, potešte si komentár, ešte viac odber. Ak by sme dali tých 250, ako bolo by to mega. Ja sa s vami lúčim a frík. Čaute. Dovidenia.